Na Expe tento rok odprezentujeme úplne nový projekt, ktorý sa nazýva NDB3 a vlastne ide v podstate od obdobu projektu, ktorý už existoval v Holandsku, Netherlands Dance Theatre. A my sme druhý súbor na svete, ktorý má takúto možnosť pracovať s tanečníkmi, ktorí sú starší viac ako 40 rokov alebo na konci svojej kariéry. Je to idea pána Kiliana, môjho veľkého mentora, ktorého veľmi obdivujem. Na Expe v Osake vystúpime s dvomi choreografiami. Vlastne pri tom začiatku sme sa rozprávali s Radimom Dolanským, akým spôsobom budeme reprezentovať Českú republiku. A samozrejme aj časť Českej republiky, Moravu a Brno. A samozrejme Leoš Janáček je tá najdôležitejšia ikona hudobná, tak budeme odprezentovať dve veci. Jedna choreografia je Megumi Nakamurovej, Capriccio od pána Leoša Janáčka a mojou choreografiou bude Po zarostlém chodníčku. Tieto dve veci budú odohrané naživo a s fenomenálnym pianistom Českej republiky Ivom Kahánkom a s určitou časťou Brněnskej filharmonie budeme spoločne vytvoríme tento večer alebo tento projekt. Odprezentujeme ho viac ako 6-krát v japonskej Osake na tomto prestížnom podujatí. Srdečne pozývam všetkých návštevníkov do Českého pavilónu, kde odprezentujeme tieto veci asi 6-krát alebo 7-krát v dňoch 6., 7. a 8. júna. Vstup je zdarma, takže príďte nás podporiť a príďte sa pozrieť na veľmi výnimočný projekt. Nič také podobné ako NDB3 projekt momentálne neexistuje. Tento projekt NDB3 tvoja úžasní tanečníci, ktorí skončili svoju kariéru, ale vlastne stále v nej pokračujú a majú veľmi veľa čo povedať. A myslím si, ešte veľmi dlho budú mať čo povedať. Úžasné je, že s nami tancuje prvá solistka Národného divadla z Prahy Nikola Márová, bývalá prvá solistka Ivona Jeličová, vlastne Národného divadla v Brne, moja manželka, tiež bývalá prvá solistka Národného divadla v Brne, Klaudia Radačovská, skvelí muži, bývalý solista baletu Národného divadla Martin Svobodník, demisolista baletu Národného divadla Petr Hos, bývalý, a takisto solista, ktorý je zároveň aj baletný majster tohoto projektu, Torizo Machongwa. A ešte k tomu pridám jediného vlastne tanečníka, ktorý je ešte stále v súbore aktívnym tanečníkom, ale jeho kariéra sa tiež blíži. Ku koncu je Ilia Mironov, náš tiež solista, ktorý momentálne stále pôsobí v balete Národného divadla v Brne.